Vážené liberálne médiá a pojašená opozícia. Po tom, čo ste tu zosmiešňovali slova premiera, že vraj straší národ o tom, že niektoré členské krajiny Európskej únie a NATO uvažujú o bilaterálnych dohodách s Ukrajinou, o tom, že tam vyšľú svojich vojakov a aktívne sa tak zapoja do vojny s Ruskom, sa ukázalo, že slova premiera sú naozaj veľmi vážne. Sám Macron na tlačovej konferencii priznal, že niektoré krajiny sú ochotné vyslať na Ukrajinu svojich vojakov. Macron ďalej vyhlásil, že porážka Ruska je nevyhnutná. No snívajte s nami. Každý pragmaticky zmýšľajúci človek musí uznať, že nie je možné poraziť jadrovú veľmoc. A akokoľvek sa to niekomu nemusí páčiť. Ale je to proste tak. Buďme prosím realisti. Mne osobne by sa oveľa viac páčilo, ak by Macron vyhlásil, že okamžitý mier je nevyhnutný. Ale na miery ešte nikto nikdy nezarobil. A preto to nie je aktuálna téma. Milý pán Šimečka, verím, že ste nakoniec aj radi, že premiérom nie ste vy, ale Robert Fico, ktorý má gule aj na tejto pôde povedať, že v žiadnom prípade slovenský vojak nebude zapojený v bojoch na Ukrajine. A tým pádom Slovensko ochrani pred vojnou. Pretože je nepochybné, že akákoľvek prítomnosť armády Slovenskej republiky by znamenala aktívne zapojenie do vojnového konfliktu s Ruskom. Vy, pán Šimečka, by ste našich chlapcov bez myhnutia oka poslali na jatky, len aby ste boli pohľadkani západom. A urobili by ste to aj napriek tomu, že tí naši chlapci by ani nevedeli, kvôli čomu bojujú. To za koho akože? Za Slovensko? Za slobodu? Nie. Za geopolitické záujmy Ameriky a globalistov. Niečo také absolútne odmietame.